podstatě, nevím, jestli ti říká něco jméno Zdeněk Lubina, jestli jsi o tom někdy slyšel. Nie, ale počkaj, otvorím si túto pivko. Čistá fantázia. Mhm. Ale v podstatě to je V sebe, že spojíme príjemné s užitočným a pôjdeme zarábať extrémne veľa peňazí. Mhm. Akože ty si tu hovoril o nejakých mentoloch a môj mentol bol akože Vugabo, neviem či poznáš, to je tiež ako môj mentol. A ten mi tiež ako dosť poradil, ako cez neho som sa dostal na to krypto. Takže ako vraví, že je to nejaké, že ako súkromné alebo také, čo si to ja chápem. Hej, to s tým nemám problém, ale akože som chápu dobře, tak ty už si teda se spustil to i podnikání. No, Všechno do toho. akože mal som tam nejaké problémy s daňovým, ale akože nič také vážneho. Všetko sme Mhm. zvládli. K tomu Mhm. by som No sa tak, nechcel moc vracať. no tak ber to tak, že jsi vůbec do toho pustil. Jako klobouk dolů, že furt pokračuješ, i když si, jak říkal, narazil teda na nějaký překážky. Mňa nič nezastaví. Ale to je ale dobrý nastavení mysli, jo? A akože ja som čerpal akože z knižky, že Mein Kampf trošku ako, ale nie je to ničím sa chváliť, ale akože je tam dosť takých múdrych, že ako áno, síce vedúcko nebol moc akože dobrý, ale veľa vecí, čo sa týka akože ak nie, že by som bol fakt akože nejaký tento nacista alebo čosi, ale fakt akože on tam aj popisoval také akože osobitné akože rozvíjanie a proste fokus čisto na seba a Mhm. to ma akože dosť tak motivovalo aj Mhm. vlastne ak chodím cvičiť vlastne Mhm. tak mám taký ten stoicizmus v hlave a ten ma posúva Mhm. ďalej stále a čo sa týka aj toto treba akože podľa mňa si tiež myslím v tomto biznise a hoci čo mi akože aj keď niečo takéto budeme robiť, tak tá hlava musí byť čistá, musí byť fokusnutá na ten svoj Mhm. cieľ. Mhm. Mhm. Rád jsem tě teda pozval, Martine. Ja tiež, Uvidíme se, chlapci. uvidíme se v neděli a hezký večer, hele. Dobre, šalom a šabalacha. Vidíme sa na Maj sa budúce. pekne. Nech sa vám darí. Čau. Čau, čau. Taky. No tak toto je čistá fanta.